Čo hovoríte na štrajk učiteľov? Viete čo, nemôžem sa vyjadriť tak, ako by som sa chcel, lebo tým pádom by som urazil dotyčnú osobu, takže nemám čo k tomu povedať. Čo vám to? Teda súhlasíte s tým, alebo nie? Ale tak súhlasím. Nechcem sa k tomu nejak vyjadrovať. Čo hovoríte na štrajk učiteľov? No neviem, či je opodstatnený, ale myslím si, že to by mohli všetci štrajkovať. No ale tak... Nie. Je vám ľúto aj tých detí, že vlastne kvôli tomu sa nebudú môcť, teda nestihnú možno prebrať učivo? A to dobehnú. Dobehnú. Čo by nie. Ale teda myslíte si teda, že by nemali, hej, štrajkovať? Že tým aj tak nič nedosiahnu? Nie. Myslím si, že nie. A ani nedosiahnu. Jej prázdniny... Vianočné, veľkonočné a ja neviem, aké chrípkové a to na zdravotné sestričo. Ale myslíte si, že tá robota učiteľov je ocenená dostatočne? Tým, že aj sú vysokoškolsky vzdelaní, keď zvážite tieto? Nie, sú tam veľké rozdiely a malo by sa to trošku svedomitejšie upraviť. Malo by to mať primerané, pretože... Niektorí učitelia nemajú to až tak zlé a mohli by niektorí byť aj spokojní s tým, čo majú. No, takže tých ako neberiem nejak do úvahy, i keď nemám proti ním nič. Ale podľa vás by teda nemali štrajkovať, hej? Učitelia? Prečo by nemali? Majú na to plné právo. A oni majú lepší prehľad, ako čo majú po školách a podobne. Nie ako povedal pán Fico, že no čo máme im vymalovať triedy, máme im tam spraviť nejaký poriadok predspraviť. Však na to majú svoje obecné tieto a zastupiteľstva. A tie, to je v ich kompetencii. Ale tomu nikto nehovorí o vymalovaní, alebo podobne. Tam sú vážnejšie veci, ako sú zariadenie, ocenenie, ohodnotenie a tak ďalej. Na to sa má dívať, nie na výhovorky kadejaké. A prvo ich poriadne sa stýra, ako dá sa povedať, pocení a napokon im to uvoľní, ešte dokonca povie, že aj zaplatiť im treba toto. No to bolo hlavné o tie zdravotné sestry, že zaplatiť im aj to, čo štrajkovali, aj tie dni. No však áno, boli v práve a podobne. No. Čo hovoríte na štrajk učiteľov? No to je ich vec. A ja mám aj nevestu, aj syna, takže to je ich vec. Ja už som stará, nerozumiem do toho. Myslíte si, že tým niečo dosiahnu? No mali by. No. Akože, že bolo by to spravodlivé, hej, keby sa to zlepšilo? Určite, však zadarmo. Nebudú štrajkovať, hádam. Na štrajk ja neštudujem, tak neviem. Ale tak vo všeobecnosti, keď neštuduješ? Neviem, takže to je nespravodlivé, ostatní ľudia tiež pracujú a neviem. Čiže mali by podľa teba normálne pracovať? Určite neviem. Áno. Však nič nerobia ani. Takže máš ten pocit, že si nezaslúžia viac za tú robotu? Tak s ľuďmi není bohvie čo robiť, ale neviem, ostatní ľudia tiež pracujú. Čo hovoríte na štrajk učiteľov? Že robia somariny. Že by mali ísť do školy a učiť. No, lebo... Z akého dôvodu si to myslíš? Z takého, že každý má tých peňazí málo, takže každý by mohol štrajkovať a teraz každý povedať, chceme viac a aj by to tak bolo správne. No. Čiže myslíte si, že je to doteraz ako to bolo, že je to spravodlivé? Hej? Alebo ja teda, že tie platy doteraz, čo mali, že proste to tak má byť? Nehovorím, že to tak má byť, ale oproti druhým rezortom a tak je to, myslím, že celkom priateľné. Nakoľko detí je menej a učitelia, tam sa stav vôbec nezmenil, takže
Je vám ľúto aj tých detí, že zameškajú učivo, že vlastne oni trpia tým? Však deti trpia, kto? Deti a rodičia. Naši učiteľa tak majú pravdu, no, tak chcú svoje platy, tak nech ich majú, no. A snažia sa asi, no. Takže myslíte si, že je to dobrá cesta, čo robia? No tak asi aj. Každý nech si zaslúži, čo mu patrí. A nemyslíte si, že je to vlastne také nefér voči deťom alebo ich rodičom? Ale tak asi nie. Čo ja viem, no. No myslím, že rodičia asi s tým súhlasia, však tí učitelia majú toho dosť. A si myslím, že akože na tú prácu a to všetko, čo pre tie deti spravia, dokážu, no. Čo ja viem.